jedinečná termálna voda. To je ten hlavný zdroj zdravia, pre ktorý sú turčianske teplice vyhľadávanou kúpeľnou destináciou. Bohato mineralizovaná termálna voda vyviera zo 7 prameňov a niektoré sa nachádzajú priamo pod kúpeľnými bazénmi. Teplota termálnej vody dosahuje až 47 stupňov Celzia. Obsahuje síraniny, hydrouhličitany, vápnik, horčík, železo a ďalšie látky. Pri liečbe sa využíva hlavne geotermálne teplo vody. Voda však ozdravuje aj pri zábaloch, kedy dochádza k pôsobeniu minerálov na ľudské telo cez všetky tkanivá. Vďaka jedinečnému zloženiu vody sa v turčianskych kúpeľoch ako v jediných na Slovensku liečia choroby obličiek a močových ciest. Termálna voda má dokázateľne liečivé účinky aj na choroby pohybového aparátu, nervové a gynekologické ochorenia. Pre vysoký obsah vápnika, horčíka a fluóru je turčianska minerálna voda výborná aj na pitné kúry. Tie pôsobia proti osteoporóze a viacerým typom obličkových kameňov, ale aj pri žlčníkových a črevných ťažkostiach. V kúpeľoch turčianske teplice majú klienti k dispozícii všetky druhy najmodernejších balneologických procedúr. Dominantou kúpeľov sú vodné procedúry. Tie prebiehajú v 100% neriedenej termálnej minerálnej liečivej vode.